vtedy to bolo veselo. Veselo to bolo? Áno, lebo tu bolo veľa ľudí, tu boli zábavy v kultúrnom dome každú sobotu, tak sa to chodilo, tancovalo, bavilo. Takže to bolo, viete, ako aj ľudí tu bolo, aj keď sa kosilo, všetko jedno druhému sa pomáhalo, takže to bolo inak. Teraz je to už o ničom. Ale no tak bol taký veselší život, ja vám tak poviem. No a divadlá sa hrávali. Tu sa za to kultúrne žilo. Tu ľudia boli činní. Toto je herec. To bolo kultúrne, bolo veľmi, keď sa kultúrny dom postavil. Sa rozbehlo divadlo a toto sme. A starší sme tam už boli, aj hrali medzi nama. Aj Horár bol tu. Janšo, aj ten hral. A to ste chodívali po okolitých dedinách hrávať divadlo? Nie, neboli sme. Ale prvá premiéra bola tu. Boli sme aj na Starej Hute, pravda, že sme boli. Byčianku z Doliny sme hrali. Dobre bolo, no, divadlo, táto bezečka tam bola vedúca, no. Tak sme, a síli sme. No. Aj na Starej Hute sme boli kariuky hrať. Aj vypískali nás. No a po divadle bola zábava, zabávali sa ľudia. To prišli z Pliešoviec, z Osásy, z Kalinky na zábavu. Tam sa robili zábavy veľké. Zábavy veľké, svadby, to bolo veselo tu. Chodievali ste? Jo, sme si neopustili ani Mladých a aj starí chodili voľakedy na zábavy. Všetci, čo boli na Zaježovej, veď voľakedy sa bavili. Nie, teraz sa už nemá kto. No. Aj zábavy, to bolo plno, staré tetky išli, staré mami išli. A my sme ani nechceli ísť na zábavu bez mame. No, my sme sa nechceli ísť. Sedeli, staré ženy okolo sedeli. Nevesty sme vyberali. No, raz, lebo to nechcela už potom mládež, že by sme chodili. Raz sme, tak sa dohovorili, mládenci, a nie naši, tam z Kalinky, že ako nás odstráňa, tam pozachytovali do tanca a my ešte radšej. No a na zábavy, keď ste sem chodili? No tak to sme boli dievke to, hej. Vyobliekanie, vykintešovanie, vyčesanie, mašne všade, len tak triasol ako máj. Chlapci. A chlapci boli pekní.